Neviete pozdraviť? Všetkých nepriateľov štátu preto zdraví. Na čo myslíme, keď ráno vstávame do školy? Zobudím sa v kuchyni, ma čakajú noviny s dátumom nejakým nečakane podivným. A čo si zaspievame pri ceste do školy? Hej, môžeš ma vyfajčiť, to je jediné čo smieš, čo vieš hejter. Hej, môžeš mi lízať rik. Na čo myslíme už pondelok? Kašľať opäť sa nádherne najebem, to sa dalo čakať. Aké sú naše pocity pred písomkou? Ty všetko je skurvené. Čo si myslí triedna, keď vchádza do triedy a nesie písomky so samými peťkami? A tí, čo sa mi smiali, teraz sa smejem ja. Ja, ha, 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 jebem vás. Čo poviem profesorom, keď nič neviem? Na bolesti, závraty, zrýchlený čep. Na čo sa tešíme, keď zazvoní na prestávku? Peklo, ulica, tam húli sa. A na našu 10? Daj si dožili do nosa, dožili do nosa. Na čo myslí profesor, keď ide vyvolávať k tabuli? Tak poď ku mne Zlatko a pokrútim zátkom. A kam by sme ich radi poslali? Ulice do väznice, Sučany, Leopoldov, koľky tam boli roky, aj tak to nepomohlo. Čo si myslím, keď donesiem ospravedlnenku? Chceš nás odstaviť, jebe ti, prever sa kto si. Ako pravidelne končíme školský rok? Jo, ide sa chlastať. No tak poď s nami, ty bastard. Kedy konečne prestaneme zdrhať zo školy? 2049, svetelný rok. Čo budeme spievať profesorom, keď nám pomôžu pri mature? Slnko svieti, spievajú škovránky, šťastné rodinky idú do cukrárne. A čo mi povie otec, keď dnes maturujem? Problémy ulice ponesú a budú na veky. A čo mi na to? Z-A-B-U-D-N-I. Áno, presne tak, debilko, zabudni. Zabudni na to, že si král, že si veľký boss, ty kokos. Asi ti rozjebem nos. Ako budeme vyzerať po mature? Ja je hroznou troskou. Ako si naši rodičia predstavujú našu budúcnosť? Alkohol, party, jointy, sex, bolesť hlavy, pozitív a IDS je použitý durex, tehotenský test, masové potraty, bezstarostný svet. A čo mi na to? Na rozdiel od teba, ja to vidím trochu inak. Ako vidíme svoju budúcnosť my? Na koncertné festivaly, do štúdia, do rádia, do televízií, do hitparád, Karpatské až po kúpanie sa metaxem. A aká je skutočnosť? Nie som veckou ani ego, len som ružomberský chudák. Chudobný zvonka, bohatý znútra, z bieleho zlata je moja pravda. Čo pijeme na našej stužkovej, kým sú tu rodičia a profesori? Plním to, čo som slúbil, už nepijem nikdy. Už som abstinent, čo sedí niekde na pive. A čo budeme piť, keď odídu? Dnešný večer neušetrím, čaká na mňa pálenka. Berem keše a režem, spácha na bar atentát. Cesta do klubu je posledné, čo si pamätám. Čo si myslíme o našej pani profesorke triednej? A tučná chemikárka. A aký vlastne sme? Jebnutý a nutný, strašne 2-3 kluby.